Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Dnešná lekcia bude na tému zdravie. Druhá lekcia z troch. Week. Týždeň. Shelf. Polička. Bike. Bicykel. Zrkadlo je mirror. My doctor thinks I am very healthy. Môj doktor si myslí, že som veľmi zdravý. My doctor thinks I am very healthy. Eat hot soup. Jedz horúcu polievku. Eat hot soup. Are you sure your head hurts? Si si istý, že ťa bolí hlava? Píte často studenú vodu. Eat often cold water. Aha, som dal, že jete. Má byť samozrejme, že píte. Does your right foot hurt often? Bolí ťa často pravá noha? Nie, vy ste objednaná na zajtra. No, your appointment is tomorrow. David is a very healthy man. David je veľmi zdravý muž. Zabudol som na člen. Som objednaný na budúci týždeň. My appointment is next week. Prepáčte. I'm sorry. Som tento týždeň chorý. I'm sick this week. Is your right hand also cold? Is your right hand also cold? Myslím. I think. Že potrebujem zdravotné poistenie. I need health insurance. Eat a carrot every morning. Jedz. Eat a carrot every morning. Každé ráno. Myslí si, že mám chrípku. She thinks I have the flu. Bolí ťa tvoj žalúdok? Píte často studenú vodu. Drink cold water often. David is a very healthy man. David je veľmi zdravý.